one and switch. Thank you.
nigga. Move. Bust a move, nigga. Move. Bust a move, nigga. Move. Hey. Nech kričí teraz.
A kto si myslí, že by mali vyhrať Spojené národy severské, nech kričí teraz. Z tohoto by som nevedel, ale keďže máme porotu a sú v nepárnom počte, tak verím, že to rozhodnú tak, že zistíme, kto bude druhým finalistom. So who will be the second finalist? All the people in the building, please come with me and our judges show us. In 5, 4,